Pred pár dňami som uverejnila príspevok na facebookovej stránke, kde som vyjadrila nesúhlas s tým, aby asistent poslanca pána Spišiaka z Progresívneho Slovenska, pán Dávid Puchovský, chodil na školy a školil maloleté deti o ideologických a politických témach. Viete, aká bola jeho reakcia? Pán Puchovský mi verejne odkázal, citujem: Úprimne vás upozorňujem, aby ste si nastavili súkromie, aby ste nevystavovali vlastné deti internetovým predátorom. Dávam vám náskok, než na to verejne upozorním. Aktívne vyhľadával môj súkromný profil, hrabal sa v mojich fotkách a následne ma zastrašoval. Tieto jeho komentáre a následne aj príspevok vyvolali veľmi burlivú reakciu. Jedna z tých reakcií bola: kde má fotky detí? Trošku ju vystraším. Toto je absolútne cez čiaru. Keď sa však niekto dotkol rodiny pána Šimečku, hovoril o podlosti a o tom, že rodina je svätá. A to sme hovorili o dospelých a verejne činných osobách. Pýtam sa teda, pre progresívne Slovensko sú dôležité len vtedy rodiny, keď sa to týka ich samých?